Na strednej odbornej škole veterinárnej ako najväčšej škole svojho druhu na Slovensku v súčasnosti študuje 518 žiakov v 2 študijných odboroch. V odbore agropodnikanie so zameraním na kinológiu a farmárstvo a v odbore veterinárne zdravotníctvo a hygiena so zameraním na hospodárske zvieratá, cudzokrajné zvieratá a drobnochov. V tomto roku budeme otvárať vlastne 4 triedy. Jedna trieda je pre odbor agropodnikanie, 13 žiakov zameranie na farmárstvo a 18 žiakov na kinológiu. Ostatné odbory a triedy budú zamerané na veterinárne zdravotníctvo a hygiena. 2 triedy budú so zameraním na hospodárske zvieratá a 1 trieda na cudzokrajné zvieratá. Možnosť priblížiť deviatakom prostredie školy v meste Podzoborom a zodpovedať na ich otázky sa ponúkla posledný januárový týždeň, kedy stredná škola otvorila svoje brány pre nových záujemcov o štúdium. Prišlo sem strašne veľa nádejných študujúcich, ktorí by sa snáď chceli zúčastniť prijímacích pohovorov a môžeme im teda poskytnúť obrovské spektrum ukážok jednak nadobúdania teoretických, jednak vedomostí, jednak praktických zručností, jednak zručností, ktoré naberajú na našej škole, na jej externých aj interných pracoviskách. Deň otvorených dverí bol bohatý nielen na ukážku práce so zvieratami, ale aj na predstavenie odborných predmetov. Študenti, keď prichádzajú, tak asi jediné, čo vedia ešte v tom čase, je to, že chceli by niečo robiť so zvieratami. Počas toho štúdia sa to potom vykryštalizuje pekne, že teda oni sa rozhodnú, či idú na tú veterinu ešte ďalej, alebo budú pokračovať skôr tým farmárskym smerom, poľnohospodárskym. Ja sa od malička venujem práci s rastlinami, so zvieratami, takže preto som sa rozhodol prísť na túto školu študovať. Ja sa tu cítim veľmi dobre, máme tu dobrý kolektív aj na internáte, aj v škole, v triede. Študenti tu majú veľa možností, napríklad môžu, keď chovajú nejaké zvieratá, si ich sem doniesť, že nemusia ich mať doma, ďalej nejaké blokové cvičenia, máme exkurzie, veľa exkurzií, učitelia veľmi dobrí, veľa sa tu naozaj naučíte, už od prvého ročníka sa snažia všetci učitelia vás aj zapájať. Myslím si, že výhody tejto školy sú v tom, že nás naučí, ako si založiť vlastný podnik, ako pestovať rastliny, ako chovať zvieratá. Myslím si, že na škole sme celkom dobrý kolektív, rozumieme si, keďže študujeme všetci to isté, tak vieme sa aj porozprávať a sme priateľskí. Z tejto školy máte hrozne veľa možností, som na 100% spokojná s výberom tejto školy. Neviem si predstaviť, že by som študovala niečo iné, keď ma niečo takéto zaujíma, pretože v praxi každý deň v podstate študujem o tých zvieratách, učím sa ich choroby, ich princípy. Nemáme to len teoreticky, ale v podstate prakticky zakladanie terárií, starostlivosť, veterinárne prehliadky. Jednoducho je to úžasné, táto škola. Rozhodla som sa ho študovať preto, lebo ma to strašne moc naplňa. Je to povolanie, ktoré milujem a budem sa snažiť aj po zmaturovaní študovať ďalej kinológiu a vlastne ďalej ju aj učiť. Chcela by som odovzdať svoje skúsenosti aj druhým ľuďom. Vy máte možnosť tu mať tých psíkov a starať sa o nich. Áno, vlastne aj internátni, aj dochádzajúci majú možnosť tu mať vlastných psíkov, ktorého tu majú celý týždeň, starajú sa o ňoho, cvičíme s nimi, hráme sa s nimi. Ja si myslím, že aj keď niektoré odborné predmety sú veľmi náročné a vyžadujú sústredenosť a koncentráciu tých žiakov a samozrejme kvantum učenia a poznatkov, tak tí učitelia to vedia veľmi dobre erudovane a profesionálne podať. Naozaj tí žiaci získajú jednak teoretické vedomosti, ale aj praktické návyky a zručnosti, ktoré môžu potom aplikovať v praxi. Nakoľko má škola pozitívne hodnotenie v rámci celého Slovenska, vzdelávajú sa tu žiaci zo 7 krajov. Portfólio študentov je každým rokom čoraz bohatšie a aj napriek tomu, že sa po ukončení štúdia niektorí absolventi rozprchnú po celej krajine, na svoju alma mater nezabúdajú. Už keď som tu študovala, tak ja som teda nikdy neulutovala, že som išla na túto školu. Je to veľmi pekné povolanie, teda práca s tými zvieratami. Naučí ich to veľa aj ľudsky, lebo akým spôsobom sa správame k tým zvieratám, tak veľa to o nás aj napoveda. Ten človek sa tu pekne vykryštalizuje a teda tá práca so zvieratami nikdy nevymizne, pretože kým budeme chcieť konzumovať potraviny, tak budeme musieť chovať aj zvieratá. Stredná odborná škola veterinárna je zapojená do projektu Europea International, ktorý v rámci Európy združuje školy s poľnohospodárskym zameraním. Významným podujatím je aj medzinárodná súťaž AgroChallenge. V súčasnosti napríklad budeme mať odbornú prax vo Švédsku, zameranú pre farmárov, kinológov, v Českej republike pre veterinárov, v Srbsku pre veterinárov a dohadujeme sa na praxi ešte v Turecku,
ktoré by malo mať zamerané na veterinárne zdravotníctvo, hygiena, zameranie na cudzokrajné zvieratá. Vďaka Erasmu sa môžeme dostať aj do iných krajín, ako napríklad do Estónska, kde bola súťaž v Orbe, ale takisto máme aj rôzne výmenné pobyty. Škola má veľa rôznych súťaží, ako napríklad Mladý ekofarmár, ktoré je celoslovenské, ale aj napríklad SOČka, teda stredoškolská odborná činnosť. Mám možnosť chodiť na odborné praxe do zahraničia. V podstate chodívam na praxe do zoologických záhrad a v podstate do parkov. Za mňa je to veľmi výhodné a veľmi ponaučujúce, lebo uvidím aj ostatné krajiny, uvidím, ako oni fungujú a celkovo to je má to taký iný šmrc. Budúci študenti školy sa zoznámili s možnosťami školských krúžkov, či už športových alebo chovateľských. U nás pracuje na škole 13 krúžkov, sú rôzne zamerané. Také najbežnejšie krúžky, ktoré sú športové krúžky, potom máme včelársky krúžok, poľovnícky krúžok, krúžky zamerané na veterinárne vedy, jednak na prácu vo veterinárnej ambulancii alebo v propedeutiku. Potom máme kinologický krúžok, máme krúžok zameraný na environmentalistiku. Včelársky krúžok tu už vediem od roku 2012. Máme tu vlastnú včelnicu, kde máme 6 včelstiev. Samozrejme, každý rok je záujem, mám 5, 10, niekedy aj viacej žiakov. A vždy robíme to, čo treba počas roka. Teraz máme zimu, čiže včely nám zimujú, čiže robíme to, že jednak zbíjame rámiky, jednak drôtikujeme rámiky, natierame úle, čiže pripravujeme si všetko to, čo potrebujeme na nasledujúcu sezónu. Ten med, čo máme, ponúkame napríklad na Koštovku, na DOD a propagujeme slovenský model priamo od včelára. Predávame bylinky a pestujeme ich cez 15 druhov vlastne v našej záhrade. Starajú sa o to žiaci a vyučujúci niektorí. Tak mimo školské aktivity ja sa hlavne zaujímam o poľovníctvo, takže chodím na poľovnícky krúžok a hrám na lesný roh. Zaujíma vás to poľovníctvo natoľko, že si možno viete predstaviť, že bude súčasťou vášho budúceho života? Určite áno, určite áno. Vyrastám v poľovníckej rodine, takže som k tomu vedená od malička. Stredná odborná škola veterinárna je cvičnou školou pre 3 univerzity. S jej pomocou sa tu pripravujú budúci učitelia so zameraním na školskú psychológiu, poľnohospodárske predmety alebo pedagogické vedy. Miriam Poláková, televízia Nitrička.